to je strašne práve také komerčné. A už vedám, že bol som na Evereste, neviem, kedysi. Bo vieš si v podstate teraz už doslova, že zaplatiť za to, že ti všetko prinesú. Normálne som videl aj taký, že normálne sú je taký batok alebo čo. Keď všetko normálne, že si sa rieši ten batok a on to vyniesie na Everest. Reálne nič nerobíš. No má doba. Čo sa videl si to vykonal to, nie? To časť. Nie, nepozeral nikdy si sa to. Nie. Je taká časť, na tú najvyššiu horu, čo tam majú, tak v noci, jak spal Homer, tak ho dva šerpovia ho ťahali ho hore. No. Aby tam vyšiel, lebo propagoval one tie nápoje na cvičenie. Aha. Vieš, tak aby tam vyliezol v skutočnosti, tak keď spal, tak ho tí šerpovia ťahali hore. No, to isté to nefunguje, neviem to. Čo ešte proste doslova, že nie sú. A tu vieš si zaplatiť aj, že to normálne vyjdeš. Dá sa to aj hej, také PCP, to sa mi to nevedec nepáči. Je to už proste strašne komerčné. Nie je to už kedysi. To na začiatku. Tak ohľadom toho väzenia máme aj my krásne hory. Čo máme? Veľké, vysoké Tatry. Ja, Tatry sú moja srdcovka. Náročné u nás. Jasné, každá hora za človeka potrafiť. Je taký tríbež kľudný. To je dobré na tríbežu. Čo? To myslím, že ako keď už moci, že vládne, že zliezť a plaňovať a také, tak už aj u nás sú to ťažké. Také blbosti. A keď si ste isté? To máš robil už, no. Tam sú také blbosti. No, ale hlavne je to isté. Ale už hlavne nechápem všeobecne, na čo je tam tá technická časť. Aj tak už si v podstate nič tam neopravíš v tejto dobe na aute. Všetko je to už cez elektroniku, všetko je... Ale niektoré to otázky, to je fakt úplne na hlavu. Tie kontrolky to ešte krásne, čo tam je, ale v podstate vieš, no, keď nie si úplné poleno, tak podľa toho svaru si vieš domyslieť. Ja, niektoré tie otázky, ako to je totálna kravina. Ja taká otázka, že jak to bolo? Neviem už. Fakt to bola taká kravina, ako... Ja hlavne ale všeobecne nechápem, aký zmysel mali tie staré testy v podstate. Keď si tak zoberieš, že máš to, vieš sa to úplne od toho doslova vypliť, tie odpovede. Ale boli tam dôležité veci, ktoré si najviac potrebuješ. Tam sú to také hovadiny, že otázka, že keď požiješ alkohol a odpovede si viac ostražitý, máš lepšiu náladu. Si otupený a také, že to, čo to je ako to? To je tiež pravda, tam niektoré tie veci. Však to je, že nemôžem tam tiež konkrétne, ale to ale hlavne to nechápem ten príde ako tieto nové testy, to už ok, to je fajn. Ale princíp tých starých testov som nechápal, lebo strašne sa ten test nikoho bol. To je jedno. To tak nejako. A keď si každý stavíš 20 krát, tak vieš, čo to bude nastaviť. Reálne ja som si prečítal, ja som mal za 2 minúty vyplnený celý test. A mal som plný počet. Ja som mal tiež plný počet. Jednoducho normálne máš, ja som prvé 2 slova otázky som si prečítal a už som vedel odpoveď. A tak som si bol navyknutý na to veci. Ja som robil C-čkové testy, lebo ja mám aj traktor. Fakt? Áno. C-čko je kamion, nie? No, a keď robíš traktor, keď robíš traktor, tak robíš C-čkové testy. Ne. Tam sú aj one.
No, sú aj tie časy, vieš, tak ja som vždycky nezapamätal som, že koľko môžeš ísť a koľko musíš oddychovať, a zapamätal som si kombináciu. Čas jazdy a oného, odpočinku. Vieš, že napríklad bolo 60 a 30, tak to som si povedal, že to je tá správna odpoveď. Tak som si to pamätal. Tie kombinácie tých časov. Kamo, ale zober si, tie C-čkovi pre mňa boli niekoľkonásobne ľahšie než tie klasické. Prečo? Neviem. Jednoducho, bolo to pre mňa ľahšie. Bo som si robil tie C-čkové a bol moment skúsil zo strany klasické. Čiže nám mohol motorka na auto. Nespravil som. A tie C-čkové povedal. Na tom dome je originál klakson, tak aj bol. Aha, to? Aha. Na 110 nie je tam už iný, tam som na to mal som kúpil iný, ten mi držal rok. Ja som tam mal favorita. A je taký fajn na tom, na tej 110, taký fajn, taký toto. Čo prirobím klakson, na sem vypínač a budeš si trúbiť, to mám neba. Držať volá, riadiť je trúbiť. Bože. A daj si takto ruku cez a budeš trúbiť. Nie. Tu je. Teraz akorát nič. Teraz akorát nič. No, tam je dobrá kolona. No, však všade, áno, aj tuto. Títo prví podľa mňa majú najväčšie nervy, že to akorát nie. No to je. Jej, kúpek vonku. Jak to má byť? To bol typický slovenský občan. Jak to má byť? Plné brucho piva. Brzdy sú robené, takže pohoď. Dominik to nemá. Dominikovi brzdy, kým neroztopujú a tak. A kde je rozdiel medzi tým, že je Škoda 105, ty máš 5, potom je L, potom je Škoda 110 R. Luxus, vybava.
Všetko za tým je podľa výbavy. Hej. S je základ, toto je úplne základ a L už je vyššie, LS100, GLS bolo najvyššie. A R-ko? R-ko to už je zase inakšie. R-ka boli one, to iba 110 R bolo. A vlastne to bolo s tým oným, s posledným, bolo 110 R. To boli ešte Rapidy a Gardečky, čo boli s posledným, tým zadkom. Bolo ešte ST, ale to bolo nejaká špeciálna, neviem či pre aké útvary. Štátne. Ale to som, iba v knižke som to videl, na obraz. Takže najťažšie teda zase na to GLS. No to sú najvyššie výbavy. GLS to je Mercedes. Vlastne majú chromové lišty, vodíky chromové, otáčkomer, opierky, dá sa aj, opierky, nastavovanie sedačiek, To berú opcionu, lištu, že GLS. prednú masku má inakšiu. Však kúpiš, ktoré robíš. Prvé Felicie, v 94. tu sú teraz. Úplne prvé, čo boli. No, 30 rokov vlastne. Favority tiež už sú komplet všetky. Favority a Felicie, prvé Felicie. A 96 sa mi zdá bola prvá Octavia vlastne, tá jednotková. No, akože jednotková. 96. Je to skúčne, to všetko. Сказал на ответ, что? Каждый видишь, Davidovi som písal, že dojde aspoň pri bránu pozrieť. Hej. No, že dojdú všetci, lebo že akorát majú oslavu aj na dvore. Že dojdú všetci tam pri bránu. Som mu písal, že tak 10 minútová kolóna. Asi to napíše, že skôr 20. Keď sme boli minulý rok v Baťovke, tak kde mal takéhoto Jaguára, ale malo modrého, do modrého. Kámo, zober si, síce áno, o cene sa nebavíme, ale v Anglicku otvoria oné fabriku a vyrobia ti čo chceš. Však je to oné, repliky všetko, no. Áno, potreboval novú kabeláž komplet, tak oné, spravili čisto novú kabeláž. Áno, o cene sa nebavíme, ale spravia. Keď si akože doslova vyrobíš auto na 3D tlačiarni a pletí a hovadiny, keď si poskladaš auto a vyzerá to ako veterán, jak to akože prihlásiš? No ne, tak bude sa tvariť, že to je pôvodné a zloženieš papiere, štítok, narazíš to tam a vybavené. Chápeš? Strašne určite nejakú akciu. Nie on. Je? To si Jaguar, no? Žuchári prišli do toho pouča. Čože? Že žuchári prišli do toho pouča. Ale nevie čo. Viem, Piešťan. Piešťany? A čo to sťažoval? Však pohodlné, ne? Keď ste máš čas. Čo? Však pohodlný podvodný. Je to to dáme. Je to jak šašo, aha.
Tak, no, môže si vymýšľať. Když Tomáš to neňalo ten čo, ten malý futbal ponúkal na základnej škole. Tento tu, v tej bielej košeli, to je dobré. Musí to byť on. Tak neviem, fajný. Ale máš šťastie to minula ten motor. Za 250 také hučí to, všetko to teče. Ja rozbil sa veľa, kde to stojí. Však uvidíme, či príde. No ako niekomu ten benzín poriadne, ja fakt dúfam, že mu to Neviem, ako má zapalnosť benzín, a ten motor môže mať maximálne nejakých 20 stupňov, keďže sa prehreje, podľa mňa viac nemá. Či viac, a počkaj, viac 1000. No napríklad aj ona, benzín sa neradí nechávať ani 15, keď už v bandovské. Že keď kostíš, vieš, že máš oné v bandovské benzín. Môžeme si zahrať čas. No a? Ja som zvedavý, či tu budeme ako robiť hodinu. Ja sedieť. Aj menej, tak už je 40, mali sme som na 40. To celé posunulo. Strašne pomaly sme išli v tej kolóne. Inokedy to len tak strmol a jak v blížine to sme umýšli. Chvátku. No to aj tu nechaj zaparkované. Jo, jak je dobré. Ten favorit je pekný. Som ho poberal, to webečko. Ten zelený? Zadu. Nie, to webečko, to čo je. Pekne to má spravené. Ja. Ako tej webečka to si môžeš spraviť aj z tohto, nie? Už. Robíš to, že než má ako máš. To musíš aj nejako zapísať? Samozrejme. Že majak ako ono. Ale že keď som počúval, že keď je na STKčku, tak musí dať dole majak. No, tam sú inakšie one. Tam sú už robí, že STKčku, jak svoje sanitky a také už. Vlastne všetky auta sme už videli na dokonke, takže... To si veru kavu v tichu nevyužiť. Čo to tu je? Čo? To sú tí motokári. No taký Jasné, toto je jasné, že sú to. Ja neviem, či ona zapomala. Nie, to sú oni majú strašne krásny zvuk majú na svojej Kawasaki. A fakt, že neskutočný zvuk. A tú stoličku si sem bral na čo? Ja som mal kde sedieť. Logika, že je to vás. Áno, ale že... Ona je zmaraka robí srandu, že sedí celý čas v aute a teraz si sedieť vonku. Som ďalej, že šoperujem, nesedím. Ty kokos. To zabudol ten kartón pod auto. Prečo? Čo bolo písané, že každý povinný kartón. A ani jeden kartón tu nie sú. Tam dalo. Ipsa. Kto to poznal tohto? Lebo je to v Nitranskom znaku. Ne. To CDčku. Ja ho to čítam. Ty kokos. Špernátov dno. A, Dominik prežil. Najviac sadnutú motorku vole. Ty sa nestíš, že tam. To je na testo. A to mestíš, nie? Pamätám, keď to bolo to... Ono je Audi Quattro. No, to veru bolo. Konec. Katrán 125.
Marley.